Vážení hostia, milé dámy, milí páni, dovolte mi, aby som vám zaželal príjemný dobrý večer a srdečne vás privítal na 4. maškarnom plese, ktorý sa koná pod záštitou obce Omšenie. Na zdravie, páni. Pán starosta, maškarný ples v Omšení má už svoju tradíciu. Koľký ročník je tento rok? Tak tento rok sa nám podarilo zorganizovať 4. ročník obecného maškarného plesu. Ja som skutočne veľmi rád, že títo naše masky, títo naši hostia, ktorí, dá sa povedať, že s pravidelnosťou sa schádzajú tu na, že prišli aj tentokrát. Viackrát sme sa vám prihovárali z Omšenia a opäť aj táto akcia dokazuje, že Omšenie je obec kultúry. Tak ako za mnou vidíte, prebieha tu maškarný ples a všetci sa veľmi dobre bavia. My sme už na štvrtom, my sme od začiatku. Ako sa vám tu páči? No je to fantastický, je to úplne na jednotku, je to taká domácká atmosféra, je to úplne úžasné. My sme ako skupina ABBA. Ako dlho vám trvalo pripravovať túto masku ako skupine? Asi týždeň. Je to také milé, keď sa človek pozerá na tú spoločnosť a vidí, že ľudia sa bavia. By som sa chcel aj poďakovať všetkým za to, že prijali naše pozvanie, ale samozrejme aj všetkým sponzorom, ktorí prispeli na tieto ceny, ktoré tu máme v dnešnej tombole, ale samozrejme aj všetkým tým, ktorí sa zúčastnili na príprave a organizácii tohto maškarného plesu. Ako sa v Omšení dodržuje bezpečnosť? No zatiaľ veľmi dobre, ale sme pripravení, keby náhodou, tak použijeme aj donucovacie prostriedky, ale myslím, že tu to nehrozí. Koľkýkrát ste na plese v Omšení? Druhý. Čo hovoríte na tú atmosféru, ako sa tu cítite? Ja sa tu cítim veľmi dobre a určite prídem aj na budúci rok. Dnes ste na maškarnom plese za kominára. Čo nesmie kominárovi chýbať? Kominárovi nesmie chýbať poriadna a dobrá štetka. A čo ešte? Máte na sebe gombík? Samozrejme, gombík mám preto, aby sa ma mohli všetci chytiť, aby vyhrali prvú cenu v tombole. Sme to prvýkrát, hej. Budúci rok bude jubilejný 5. Prišli by ste? A určite, určite, áno. Ja sa ešte nevydám.
vami v tomto úžasnom spoločenstve, že ste prijali pozvanie pána starostu vedenia obce, aby sme sa mohli spoločne zabaviť. Veľká vďaka patrí, musím to povedať, aj keď to možno vyznie tak trošku chvalenkársky, mojej polovičke, ktorá skutočne venovala celý týždeň tomu, aby tieto priestory boli pripravené tak, ako boli pripravené. Vidíme, ako to bude na budúci rok, možno, že sa nám podarí uskutočniť tento ples už v nových priestoroch alebo v priestoroch novozrenovovaného kultúrneho domu. Myslím si, že je to asi aj tá správna cesta, ktorú by sme sa mali uberať. Pani Marčeková, celé omšenie vie, že na verejných akciách, ktoré sa týkajú omšenia, väčšinou pomáhate s výzdobou. Tak tomu bolo aj tu na Maškarnom plese. Ako sa vám to pripravovalo? Bolo to zložité? No, bolo to trošku zložité, pretože mám úraz, ale nevadí. Robila som to 2 týždne, pripravovala som veci a finish bol vlastne od čtvrtka, štvrtok, piatok, sobota a teraz sa už bavíme všetci. Treba to robiť s láskou. Treba to robiť od srdca a keď to niekto robí na silu, tak to nikdy nevyjde tak, ako by to malo. Treba tam dať trošku svojho srdca, trošku svojho presvedčenia, trošku fantázie a pôjde to. Šikovno, čo ja to neviem. Dajte sa tak, aby ma každý videl. Áno, vidím ťa, pričák. Pričák, to není výbračná voláku. Ja nemám brýle, ja to nevidím. Niektoré masky opäť prekvapili a milo, ja osobne som sám veľmi prekvapený kreativitou niektorých našich občanov a teda aj masiek, skutočne nádherné niečo. Ako dlho vám trvalo túto masku pripraviť alebo odkiaľ ich máte? No to sme si všetko sami šili a pripravovali, je to všetko naša ručná práca a to sme si sami vlastne vymysleli. Asi 2-3 týždne. Ako sa vám tu páči? Je to tu výborné. Veľmi sa nám to páči. Ešte som sa neoženil, už na ženách vidie. Dal som si na výhordový krík povedie. Mala som chalúbku. Strašne dlho tam nikto nechodil. Takú malú drevenicu prišli takí malí dvaja, Janko a Marienka. Chceli mi ju zožrať a potom mi ju podpálil ten sprostý Jano. Potom som si kúpila takú drevenicu, kde prišiel tento tu, po 100 rokoch. My sme tento rok pripravili ako tradične bohaté meničko, súčasťou ktorého je uvítací prípitok pri stole, je to polievka, hlavné jedlo, múčnik, káva na polnoc, gulašové prekvapenie sme to nazvali od našej šéfkuchárky, tu, na ktorá sa každoročne stará o nás, takže ďalej sme si pripravili súťaž, ako sme už povedali, najkrajšiu masku.
Ples je v plnom prúde už takmer 3 hodiny. Ako ide tombola? Ako sa predávajú lístky? Tombola sa míňa jak teplé rožky. Za tú dobu sa predalo z 500 lístkov skoro 400. Tento rok sa nám takisto podarilo získať ozaj renomovanú kapelu, ktorá hrala u nás, alebo vystupala u nás už pred, myslím si, 2,5 rokmi tu na v rámci omšenského hudobného leta. Sú to všetko renomovaní hudobníci, výborní speváci, ako sme sa mohli presvedčiť. Je to ľudová kapela Huncuty z Rietomej. Keď pôjdeš ty, pôjdem a ja, pôjdem Jehova. Pýtame všemi na rád, čo to za novina. Kolečka se otáčajú, všenička vše, bele, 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 moja milá. Všemi na pôjde brave sere. Keby sa vás niekto pýtal pre ten budúci 5. ročník, odporúčili by ste tento ples? Určite, určite, je to fantastické, je tu dobrá atmosféra, zábava, proste sú tu úžasní ľudia. By ste mali pozvať pre ten budúci ročník, teda návštevníkov, čo by ste im odkázali? No, ja by som im odkázal, že aby neváhali a prišli medzi nás, určite sa veľmi dobre zabavia, určite bude o nich postarané a ako som už povedal, možno, že to bude už ten 5. ročník v nových priestoroch zrekonštruovaného kultúrneho domu a naša taká myšlienka momentálne, že by tento 5. ročník odohrali naše domáce kapely Dýchová hudba Omšeňanka s dievčenským triom, že by sa vystriedali prípadne ešte nejaká tretia kapela, že by ich doplnila. Oh,